hráč. Pred brankou Matej. Gól! Damian Tyčinský. 3 sekundy pred koncom presilovej hry domácich otvára gólový účet. Takže až v druhej polovici riadneho hracieho času tohto súboja z... Fabianova strela. Mašlonka! Tečoval puk. Nešťastne ten sa nakoniec dostal v hokejke jedného z domácich hráčov a tí zaznamenali pred malou chvíľou druhý gól, priznám sa. A o malú chvíľu to ale nakoniec aj budeme vedieť, ktorý, že to... Príležitosť hostí. Strela z otočky, gól. Ville Korhonen vykresa listierku nádeje pre extraligového favorita po tejto situácii. Southornovi, pardon, sa už presunul do rohu ihriska. Príležitosť hostí, vyrovnané 2-2. Tak. Strela, gól. Tak. Uspávacia taktika Michalovčanov slávila úspech v podobe tretieho gólu, ktoré autorom bol Marek Bartánus.